Druhá epištola svätého Pavla Timoteovi Prvá kapitola Pozdrav Modlitba za Timotea, túžba po ňom Lojda, Eunika Pavel, apoštol Ježiša Krista, vôľou Božou podľa zasľúbenia života, ktorý je v Kristu Ježišovi, Timoteovi, milovanému dieťaťu. Milosť, milosrdenstvo, pokoj od Boha Otca a od Krista Ježiša nášho pána. Ďakujem Bohu, ktorému slúžim od predkov v čistom svedomí, ako neprestajne mám na teba pamäť vo svojich prozbách dňom i nocou, túžiac ťa vidieť, pamätlivý tvojich slz, aby som bol naplnený radosťou, keď sa rozpomínam na nepokriteckú vieru, ktorá je v tebe a ktorá prebývala najprv v tvojej starej materi Lojde i v tvojej matke Eunike. A som presvedčený, že aj v tebe pobáda k vernosti vo vznešenom povolaní. A pre tú príčinu ťa upomínam, aby si roznecoval dar Boží, ktorý je v tebe, daný ti v zložení mojich rúk. Lebo nám nedal Boh ducha bojazlivosti, ale moci a lásky a zdravého rozumu. A tak sa nehambi za svedectvo nášho pána ani za mňa, jeho väzňa, ale trp priekorie spolu s Evanieliom podľa moci Boha, ktorý nás spasila povolal svetým povolaním, nie podľa našich skutkov, ale podľa vlastného preduloženia a podľa vlastnej milosti, ktorá nám je daná v Kristu Ježišovi pred väčnými časmi, ale zjavená teraz zjavením sa nášho spasiteľa Ježiša Krista, ktorý zahladil smrť a vyviedol na svetlo život a neporušiteľnosť skrze evanielium, cieľom ktorého som ja ustanovený za kazateľa a apoštola, a za učiteľa pohanov, pre ktorú príčinu aj toto trpím, ale sa nehambím, lebo viem, komu som uveril, aj som presvedčený, že má moc ostrážiť to, čo uložil u mňa do tamtoho dňa. Za vzor zdravých slov maj tie, ktoré si počul odo mňa vo viere a láske, ktorá je v Kristu Ježišovi. Krásne u teba zložené imanie stráž a zachovaj svetým duchom, ktorý prebýva v nás. Pavel opustený, ale nie od pána. To vieš, že sa odvrátili odo mňa všetci, ktorí sú v Ázii, z ktorých je Figellus a Hermogenes. Nech dá pán milosrdenstvo domu Oneziforovmu, lebo ma mnohoraz občerstvil a nehambil sa za moju reťaz. Ale keď prišiel do Ríma, usilovne ma hľadal i našiel. Nech mu dá pán nájsť milosrdenstvo od pána v tamten deň a koľko slúžil ve feze ty vieš lepšie. Druhá kapitola Napomenutia z sa, učiť, bojovať, pamätať na pána. Ty teda, moje dieťa, mocnej v milosti, ktorá je v Kristu Ježišovi. A to, čo si počul odo mňa skrze mnohých svetkov, zver to verným ľuďom, ktorí budú schopní aj iných učiť. Ty teda znášaj zlo ako dobrý vojak Ježiša Krista. Nikto, konajúci vojenskú službu, nezapletá sa do obchodov živnosti, aby sa ľúbil svojmu vojvodcovi. A keď aj niekto zápasí, nebude korunovaný, keby nezápasil zákonite. Trudne pracujúci rolník má prvý dostať z úrody. Rozumej, čo hovorím. Lebo nech ti dá pán rozum vo všetkom. Pamätaj na Ježiša Krista, ktorý vstal z mŕtvych, zo semena Dávidovho, podľa môjho evanielia, v ktorom trpím a znášam zlé až poputá ako zločinec. Ale slovo Božie nie je poviazané. Preto nesiem všetko trpezlivo pre vyvolených, aby aj oni došli spasenia, ktoré je v Kristu Ježišovi s väčšnou slávou. Verné je slovo, lebo ak sme spolu zomreli, budeme spolu aj žiť. Ak spolu trpezlivo znášame, budeme spolu i kráľovať. Ak zaprieme, aj on nás zaprie. Ak sme neverní, on zostáva verný, lebo nemôže sám seba zaprieť. Zamedzovať škriepky, Himeneus a Filétus, nádoby na česť. To pripomínaj a osvečuj pred pánom Bohom, aby sa neškriepili o slová, čo nie je na nič užitočné a je iba naskazu tým, ktorí to počúvajú. Usiluj sa, aby si seba predstavil dokázaného Bohu, robotníka, ktorému sa netreba hambiť, ktorý krojí slovo pravdy, ako sa patrí. Ale obecným a prázdnym rečiam vyhni. Lebo ešte väčšmi pokročia v bezbožnosti a ich slovo sa bude rozožierať ako rakovina. Z nich je Himeneus a Filétus, ktorí čo do pravdy zablúdili a teraz hovoria, že už bolo vzkriesenie a prevracajú niektorých vieru. Ale pevný základ Boží stojí a má túto pečať. Pán zná tých, ktorí sú jeho a nech odstúpi od neprávosti každý, kto menuje meno Kristovo. A vo veľkom dome nie sú len samé zlaté nádoby a strieborné, ale aj drevené a hlinené, a to jedny na česť, a jedny na nečesť. Keby sa teda niekto vyčistil od toho, bude nádobou na česť, posvetenou, užitočnou hospodárovi, prihotovenou ku každému dobrému skutku. Mladostné žiadosti, sluha pánov. Ale pred žiadosťami mladosti utekaj a žeň sa za spravodlivosťou, vierou, láskou a zapokojom s tými, ktorí vzývajú pána z čistého srdca. Ale bláznivé a nerozumné otázky odby, vediac, že plodia z vady. A sluha pánov sa nemá vadiť, ale má byť prívetivý ku všetkým, schopný učiť a zniezdi zlé, ktorý v krotkej tichosti karhá tých, ktorí sa protivia, ak by im azda Boh dal pokánie poznať pravdu, a aby zase vytriezveli a vymanili sa zosídla diablovho, ktorí sú lapení od neho robiť jeho vôľu. 3. Kapitola. O posledných dňoch Ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chlúbiví, pyšní, rúhaví, rodičom neposlušní, nevďační, bohaprázdni, bez lásky, nezmierliví, pomluvační nezdržanlivý, divoký, nemilujúci dobrého, zradný, náhly, nadutý, viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli. A tých sa stráň, lebo z tých sú tí, ktorí vnikajú do domov a zajímajú žienky, obťažené hromadou hriechov, vedené rozličnými žiadosťami ktoré sa vždycky učia, ale nikdy nemôžu prísť k poznaniu pravdy. A ako čo Janne za Jambre sa postavili proti Mojžišovi, tak sa aj títo stavajú proti pravde. Ľudia skazení na mysli, nedokázaní čo do viery. Ale ďalej nepostúpia, lebo ich nerozum bude zrejmý všetkým, ako nakoniec boli tamtých. Povzbudenie Timoteovi. O písme. Ale ty si nasledoval moje učenie, môj spôsob života, úmysel, moju vieru, zhovievavosť, lásku, trpezlivosť, moje prenasledovania, utrpenia, aké ma stihli v Antiochii, Vykóniu, v Lístre, ktoré prenasledovania som zniesol a zo všetkých ma vytrhol pán. Ale aj všetkých, ktorí chcú pobožne žiť v Kristu Ježišovi, budú prenasledovať. Ale zlí ľudia a čarodejní závratníci budú spieť k horšiemu, zvodiaci do bludu i pojatý bludom. Ale ty zostávaj v tom, čomu si sa naučil a o čom si sa presvedčil, vediac, od koho si sa naučil, a že od detinstva znáš sveté písma, ktoré ťa môžu učiniť múdrym na spasenie skrze vieru v Kristu Ježišovi. Každé písmo, vdýchnuté Bohom, je aj užitočné na vynaučovanie, karhanie, naprávanie, na výchovné káznenie v spravodlivosti, aby bol človek Boží dokonalý, ku každému dobrému skutku pripravený. Štvrtá kapitola Napomenutie k vernosti Ľud sa odvráti od pravdy k bájkam. Teda ja osvečujem pred Bohom a pred Pánom Ježišom Kristom, ktorý má súdiť živých i mŕtvych za svojho príchodu a za svojho kráľovstva, káž slovo, pristupuj v pravý i nepravý čas, kárhaj, trestci napomínaj s celou zhovievavosťou a učením. Lebo bude čas, keď neznesú zdravého učenia, ale podľa vlastných žiadostí budú si hromadiť učiteľov, lebo ich budú svrbieť uši a odvrátia uši od pravdy a obrátia sa k bájkam. Ale ty buď triezvy, vo všetkom trpčo príde zlé. Konaj dielo evanielistu. Vykonaj svoju službu. Výborný boj, skoro dobojovaný Lebo ja som už pokuse obetovaný liatou obeťou, a čas môjho odchodu sa už dostanovil. Bojoval som dobrý boj, beh som dokonal, vieru som zachoval za týmto už mi je odložená koruna spravodlivosti, ktorú mi dá pán odplatou v ten deň, on ten spravodlivý sudca. A nie len mne, ale aj všetkým, ktorí milujú jeho príchod. Démas. Správy. Alexander. Usiluj sa, aby si skoro prišiel za mnou. Lebo Démas ma opustil, zamilujúci terajší svet, a išiel do Tesaloniky, Krescens do Galácie, Títus do Dalmácie. Lukáš je samotný so mnou. Marka pojmi a doveď zo so sebou, lebo mi je veľmi užitočný k službe. Tychika som poslal do Efezu. Plášť, ktorý som nechal v troáde u Karpa, vezmi, keď pôjdeš sem, aj knihy, najmä pergamen. Kotlár Alexander mi spôsobil mnoho zlého. Nech mu odplatí pán podľa jeho skutkov ktorého sa aj ty vystríhaj, lebo sa veľmi protivil našim slovám. Pri mojej prvej obrane nebol nikto so mnou, ale ma všetci opustili. Nech im to není počítané, ale pán stál pri mne a posilnil ma, aby mnou bola plne vykonaná kázeň Evanielia a aby ho počuli všetky národy a bol som vytrhnutý z tlamy leva. Aj ma vytrhne pán a zachová od každého skutku zlého a zachráni a uvedie do svojho nebeského kráľovstva, ktorému sláva na veky vekov. Amen. Pozdravy. Pozdrav prísku aj akvilu aj oneziforov dom. Erastus zostal v Korinte a trofima som zanechal v Miléte nemocného. Usiluj sa, aby si prišiel pred zimou. Pozdravuje ťa Eubulus, aj Pudens, aj Linus, aj Klaudia, i všetci bratia. Pán Ježiš Kristus, nech je s tvojím duchom. Milosť s vami. Amen. Druhý list Timoteovi, cirkvi Efežanov prvému vyvolenému biskupovi, čiže dozorcovi je písaný z Ríma, keď sa bol Pavel druhý raz postavil pred cisára Nérona.